Páni, ja vás vítam u nového videa na kanále Adam Play. Dneska, ako môžete vidieť, ideme znova točiť Minecraft mapy, part 2. Toto je mapa pre môjho kamaráta Tomáša, ktorú som v minulom dieli rozostával, ako môžete nado mnou vidieť. A dneska ideme stavať sekciu otázky. Čiže ja sa nachystám a môžeme sa ísť rovno do toho pustiť, dámy a páni. No, dámy a páni, ahojte, už som tu a no ja som viac menej nachystaný. Aby som chcel tie otázky, akože tú hlavnú budovu, ja by som ju chcel postaviť z číslo sandstoneov, aby to malo takú atmosféru, takú záhadnú, nazvime to. Čiže ja by som to chcel veľké, dajme tomu odtiaľto nejako potiaľto, asi tak. Počkajte, je to dobre? Myslíte? Ja si myslím, že to je v pohode. Dobre, tak ja to idem zatiaľ postaviť a no, my sa za chvíľku vidíme. No, dámy a páni, som naspäť a rozmýšľam, že by som to chcel nejako takto dlhé. Ako môžete vidieť, nie je to až tak veľa, ale ako tie otázky by tam bolo viacero možností. Že by som chcel treba spraviť takto 2 bloky na jednu otázku, zase ďalšie 2 bloky na jednu, zase takto, zase takto zrovna nie, takto. A chcel by som to nejako vyrátať tak, aby sa do každého vošli troje dvere plus minus, nejak tak, hej. Ja by som chcel dať po stranách hlavu, preto aj som tu dal tieto tu itemy, ako môžete vidieť. Tuto ešte som vzadu zabudol dať. Spravíme aj druhé podlažie za chvíľku, alebo ideme ho spraviť už teraz, aby hráč neodpovedal zle, lebo ho pošlem túto do lavy, keď odpovie zle, no to nevadí. No tak jemu to asi bude vadiť, ale mne to moc nevadí, však je to jeho vec. On odpovedal zle, nie? No, takto, keď vám to hovorím, tak keď toto staviam, tak by som vám aj chcel povedať, že na kanáli už sme dali fantastických 39 odberateľov, už len 11 odberateľov a sme v polovici našej cesty tohto roka, aby sme dali 100 odberateľov. Ak by sme, my ich dáme, ja nám verím ľudia a ja vám veľmi ďakujem za vašu podporu pri mojich videách. Na mojom prvom videu z hardcore ste dali už viac ako 70 pozretí. Ja vám za to veľmi ďakujem a no ja sa to buglo trošku, nevadí. Ja sa budem snažiť vám len vyhovieť vo videách a točiť typy videí, aby sa vám páčili a no ja by som bol rád, keby ste dali odber. Verte mi, že neoľutujete a content bude vychádzať viac menej pravidelne, sa posnažím ľudia, ale no takto nejako by som to chcel, hej, ešte tuto som zabudol dať jednu bariérku, no už je to, takto nejako by to bolo pekné, tuto to nie. Prečo som to spravil takto? Takto to nemalo byť. Takto to nemalo byť. Tak. Ľudia, som sa trošku pomýlil. Nevadí. Bum, bum. Bum, bum. Nevadí. Bum, bum. A tuto posledný blok by som dal, dajme tomu, počkajte, dám si deň. Posledný blok by som chcel dať nejako, že by som dal tam, že gratulujem, dokončil si otázky a môžeš ísť na spal. No, ideme vyriešiť teraz nie výšku, ale rozloženie možností, hej. Tak, raz, dva, zase tak, zase raz, dva. Úplne to nevychádza. Chcel by som, aby to bolo pravidelne, čiže ak tam budú musieť byť 4 dvere, tak tam dám tie 4 dvere, no. Ale dúfam, že hádam až také zle to hádam, som to vyrátal dobre. Ale tak môj kamarát na otázkach. Ja hovorím o 4 dverách a ono sa to zrovna zmestia 4 dvere. No, dobre. Podarilo sa nám to, ľudia.
Budú to ťažké otázky, fest ťažké otázky. Budú to, to vzalo toto? To sa tu ako vzalo? No ľudia, v Minecrafte sa dejú záhady. Ako sa tu vzali všetky, fungujú tie dvere a všetko to tu je postavené, skoro všetko teda okrem stropu. Ako to? No, môj Minecraft dneska je akýsi čudný, až sa mi to nezdá. Záhada to je. Samozrejme, hej, potom, že som to postavil ja, takže aby ste sa potom nečudovali. No, kde sme to skončili? Čiže ja by som chcel teraz to postaviť, teraz dokončiť strop, i keď samo sa toto postavilo, čiže ten strop už je ozaj minimum. Chcel by som tu dokončiť ten strop a potom by som spoločne s vami išiel na tie milované otázky. No tak to teda bude. Ale hádam, to nebude nič ťažké, no. Ale fakt neviem prísť na to, jak je možné. Ako je možné, že fakt sa to tu objavilo samo od seba. Proste samo od seba. To je nejaké čudné, až sa mi to nezdá. Samozrejme, že ja som to nebol, hej, to si vyhoďte z hlavy. Čo, Vicky? Čo mám na? Čo, donesla som ti veci? Ja... No, som naspäť, ešte zadrhel. Toto by som chcel teda dostávať a potom by som chcel ísť asi na tie otázky. Schválne napíšte mi do komentárov, či som vybral dobré otázky, lebo no to neviem, čo tam úplne dám do tých otázok. Samozrejme, správny fanúšik bude vedieť odpovedať na všetky, ale ten trebárs, kto môj kanál pozrel až teraz, tak no nebude vedieť. Ale samozrejme, ja som tu dal predsa, dámy a páni, tuto tieto pekné bariéry. Čiže my si, dámy a páni, počkaj, tuto som ešte nedal, tuto by som chcel dať tak, tuto by som chcel dať nejako ešte ten vstup pekne vydekorovať, aby to nevyzeralo ohavne, lebo ohavne, to je škaredé proste. No, raz, dva, tri, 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 raz, dva, tri. No, takto nejako, takto to je krajšie, máte pravdu, dámy a páni. No, takto pekne, takto a vyzerá to tuto sú tie už, áno, tam sú už bariéry, to som zrovna nechcel. Dáme si aj túto dvere, 2, 3, 4, 5, no a tie bariéry. No tu sú tie bariéry a nejako takto, aby to zase nevytekalo až von, lebo to nechcem, aby to vytieklo až von, čiže nejako takto to spraviť, aby zase takto a dajme tomu, že takto, hej. Takto nejako by sme to spravili takúto čiaru z bariér, toto som nechcel. A tuto hore asi by som, ten vrch by som nechal asi prázdny, tam hore asi nebudem nič stavať. Lebo poprvé neviem, čo by som tam postavil a po druhé, podľa mňa nič také by sa tam ani pekne postaviť nedalo, si myslím. Inak niekedy v budúcich videách očakávajte, chcel by som postaviť také menšie intro do sveta Redstone, lebo Redstone je predsa len taká komplikovanejšia vec a veľa ľudí presne ani nevie, na čo sa ktorá Minecraft súčiastka, na čo v Minecrafte využíva a ako sa zapája. Čiže niekedy v budúcich videách by som chcel skúsiť, no to som nechcel, niekedy v budúcich videách by som chcel skúsiť, ale nie, aj, no dámy a páni, zabudol som, doberiem si aj takto prázdny kyblík, bucket, dáme si to sem a vezmeme si ním toto, lebo akože, ale ono to nevyzerá moc zle, vám poviem. To možno dáme vedľa takto ešte bariéry, takto nejako, aby to nezasahovalo zase až nejak ďaleko.
No a ja vám poviem, že to vyzerá docela pekne. Že to není vôbec škaredé. Ono, tie steny by tu boli tiež pekné, ale predsa len podľa mňa takto to bude trošku zaujímavejšie, lebo v pyramídach, ak neviete, v pyramídach sa nachádzajú tiež takéto tie bloky s tými creeper hlavami a tie sú strašne creepy, lebo creeper je creepy samozrejme, že? Čiže takto nejako by som to chcel postaviť. Horia tam, dvere horia, či nie? Zabudol som. Potom ich musím zničiť, keby nehoreli, lebo ja som zabudol a to sa stáva. Sme ale predsa len ľudia, nie? Dúfam, že som všade dal pekne bariéru a že nikde nie je nejaká skulinka, lebo keď som raz dávno už som stával niečo a zabudol som dať bariéru na jedno miesto. Čiže som hľadal to miesto a to samozrejme, že to bolo už celé pod lávou. Čiže to bol menší trošku zádrhel, ale zase až také zlé to nebolo. Podotkýňam slovičko až také. No a toto, ako sa mi to tu vynie. Bum, bum, bum. Teraz to zničím. Bum. Podľa mňa to nevyzerá zle, len no tuto, ako som tam spravil, tak tuto dám zo pár tých bariér, aby sa to tu dalo normálne chodiť. No, dámy a páni, zmením si počasie, lebo nevyzerá to tu pekne. Nevyzerá, hneď to bude krajšie, keď to bude pekne. No a my sa ideme plnou parou vrhnúť na tie otázky. Ale že plnou parou. No, dámy a páni, rozhodol som sa, že to spravím z tohto dreva. A prvá otázka sa bude, kedy vznikol kanál zavináč. Nepočkaj, to je nick zavináč Adam Play, som sa pomýlil. Adam pomočka, kde je tu pomočka play. Otáznik. Samozrejme, správny fanúšik to bude vedieť. Správny fanúšik, tomu sa to ani vysvetľovať nemusí. No, čiže tuto nad týmito dverami je 13.11.2024. Nad týmito dverami je 12.11.2024 a samozrejme, že vy odpoveď už viete, keďže ste moji fanúšikovia. A tuto dáme 11.5.2024 a tuto dáme 10.8.2021. Dáme tomu, že môj kanál má už možno 3 roky. Však ja vám nebudem prezrádzať odpoveď, vy ju iste viete. No, tak potom tie command bloky tam dám až potom, najskôr spravíme otázky. No, čiže ďalšia otázka. Smrdí Adam Play. Kde tá pomočka zase Play. Samozrejme, vy viete odpoveď. Áno. Nie. Neviem. A možno. Áno, nie, neviem. Možno. Toto sú docela dobré odpovede. Viete čo, dámy a páni, toto nie je úplne zábavná časť videa, tak ja si tu spravím tie otázky a ja vám ukážem, keď to budem mať. Čiže, no ja sa idem do toho polou parou pustiť. No, ľudia, nazdar, som naspäť a mám to hotové, ako vidíte. Čiže vám to idem ukázať.
No, prvá otázka. Kedy vznikol kanál Adam Play? Samozrejme, vy viete odpoveď. Pravdepodobne sú to dvere, ktorým ide. Možno. Smrdí Adam Play? Áno, nie, neviem, možno. Tak, nie. Dobre, ďalej. Koľko videí som už videl? Tak toto je chyba. Toto som zapomínil, mal tam byť vydal. Pardon. Dobre, 4, áno. Koľkokrát som na tomto kanále zabil Enderdraka? 2. Viem hrať Minecraft, dobre. Páči sa ti táto mapa? Áno, je super. No, a nie je zlá, dobre. Ideme takto. Koľkokrát sa dá zomrieť Minecraft Hardcore? To je samozrejme jasné. Nechodím vždy na správnu odpoveď, hej, to určite jasné, som loser, možno nie, dobre. Točím dobré videá, nie sú hnusné, jasné, milujem ich, asi, možno. Koľko má stolička nôh? 16, 7, 4, 0, samozrejme stolička nemá nohy, hej. Koľko krokov urobí vravel, to má byť vrabec, som sa pomýlil. Vrabec za celý život. Vrabec, no, výborne. Že celý život, no dobre. Ja som asi dneska nejaký slepý za celý život. 4321 a tu chýba cedulka. Tak dáme tu 3984. Samozrejme vrabec iba skáče, hej. Čiže správna odpoveď je 0. Gratulujem, dokončil si Adamo parkour. Tu je nastavený command lomeno die, či lomeno kill, aby ho to teleportol na spawn. Áno. Ja tu medzi dielmi tu dám tieto tu pekné command bloky, aby aby môj kamarát nevedel, že... Ale no tak, no, aby môj kamarát nevedel, ktoré je správne a ktoré nie. No a ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ ahoj!